Tak toto video ide z Minecraftu. Počkajte, ja si len upravím ešte nás. No dobre. Teraz už to ide lepšie. No to je no tak to bude musieť dať to prežiť aj takto keď to seká. No však čo už. Prepáčte, že som tak dlho nevydal video, ale nie, včera či predvčerom vyšlo video z Robloxu, lenže Minecraft ma asi vyššie baví, tak toto bude nová séria. A keby ste chceli, tak môžete napísať dole do komentárov vaše niky v Minecrafte. A dám vám whitelist na môj SMP server. Dobre, teraz si tu ťažíme stromy. Stačí mi klompať, vykraftiť. OK. Tak. Idem si naťažiť taký kameň, aspoň. Mám aspoň lepšie veci, nie len drevené. To je úplne nuda s drevenými vecmi. Prepáčte, až ma počujete troška zle, ale mám kašel, tak čo už. Dobre, teraz to stolu musím naťažiť. Ešte troška dám, znižím hlas. Dobre. Nech ma je aspoň troška lepšie počuť. Tu dám strih a keď budem mať vyššie stónu, tak sa vám hneď ozvem, takže zatiaľ čau. OK, čiže mám už 26 stónu, čiže si idem vykraftiť také lepšie veci. Čakajte. Meč. Sekera. Krompač. A to si toto podávam. A lopata. Tak. Dobre, už mám aspoň ako tak tí základné veci. Tu si idem vykopať ešte toto uhlie, čo som tu našiel. Ja prepáčte za tie lagy, len prečo mi to stále tak seká. Mám na to celkom aj nervy. Prepáčte, keby počujete nejaké také pozadí, tak to tu je moja mačka. Stále otravuje. No čo už. Uhlie. Tu je uhlie. 27 uhlia, no to stačí, to je v pohode. Ťažím ešte také stromy. Tak. Dobre, idem nájsť. Dobre. Zoberiem si zatiaľ aj piesok, keby v druhom dieli postavím barák, alebo možno aj v tomto dieli začnem stavať. Musím potom hľadať piesok. Lebo na piesok vždycky zabudnem, keď si stávam barák. Čiže teraz, keď som takto, keď je kopu piesku, tak si ho zoberiem aspoň pár piesku do zásoby. Ešte toto vykopem.
Dobre. Ja si myslím, že 64 piesku bude stačiť. Keď teraz si tu idem hľadať také zvieratá. Tu včeliu, ale to nebudem rozbíjať. To je pravda. A pre ďalšie takéto videá by som bol rád, keby dáte, keby toto video vyhypíme, aby som vedel, že vás to baví. Čiže budem rád, keď dáte odber a like. Nás to nič nestojí, mňa to podporí. A už sa blížime k hranici s 100 odberateľom. Teraz máme takých 85 odberov. Ak si dobre pamätám, neviem. Dobre. No tak dúfam, že toto bude aspoň taká väčšia pevnina. Lebo ako potreboval by som už aspoň takú pevninu, kde môžem aspoň dačo postaviť. Teraz kúpim ešte tento jeden strom. Tak. Toto. Tu si prekraftím na klasické drevo. Tak. A len ešte. Poďme čuník. Yes. Stoj. Tak, dobre, mám už konečne dáke zvieratá. Stoj. Čo sa tu točíš? Dobre. Takže začnem sa tu pozrieť, že čo tu. No dobre, tu mám ďalšie uhlie. Čiže možno sa to aj oplatilo ísť sem. Koľko tu bude uhlia. A dobre, stačí uhlia. Dobre. Ale už by som akože mohol si aj postaviť barák. Stoj, prava. Yes. Tak, dobre. Dobre. Zatiaľ si možno tuto na strome spravím taký baráčik menší. To som ste nič nemusel, ale čo už. Tak. Dobre. To si idem postaviť také schody. Aspoň nejak. Just to osvetlím. Tak. Dobre. To postavím síce len nižšie patro, ale však lepšie než nič. V ďalšom dieli budem stavať už to druhé patro.
Dobre, toto zničím. Dobre. Ešte už mám len 6 dreva, ale však už. A tu si idem tak, kde vyťažiť strom. Z tohto stromu trochu. Skoro skydal dole. Tak. Ja som sprostý. Tu mám ešte drevo. Ste? Dobre. A ja budem aj do ostrine brať. Čiže dúfam, že naťažím aspoň také drevo. Preto postavím takto grebrík hore. Hopa. Toto zničím a potom zničím. Čo som tam spravil? Nie, prečo? Poď sem zombík, ak ťa vyplískam. Ešte idem sa pozrieť, že... Hej. A už by sa sem nemali dostávať. Tak, to zničím, toto zničím. Dobre, tuto budem mať vstup do ďalšieho patra. Dobre. Krásny pec. Dobre. A toto bude pre toto video všetko, takže čau.